Veľa sa už popísalo o kauze farár na farme. Vysokí cirkevní hodnostári a seniori chcú rozhodovať, či farári môžu žehnať neveriacich, či farári môžu žehnať zvieratá a či môžu vystupovať v tzv. Bezduchých programoch. Chápem, že v minulosti sa ľudia spoliehali na cirkevnú vrchnosť, aby rozhodovali za nich. Lenže doba je iná. Sme v 21. storočí, máme prístup k informáciám, sme dospeli a zreli na to, aby sme si dokázali utvoriť vlastný názor. Takisto máme Bibliu, modlitbu a stíšenie, ktoré nám pomôže rozhodnúť, čím sa necháme ovplyvňovať a čím nie. A keďže máme slobodu a utvoriť si vlastný názor na veci a udalosti, spýtali sme sa ľudí v našej dedine o ich názory na témy, ktoré dominujú v kauze farár na farme. V našej ankete sme sa pýtali ľudí, či videli epizódu Farmy, kde účinkoval brat fara Voždera, čo si o tom myslia a aký majú názor na celú kauzu. Takisto sme chceli vedieť, aký majú názor na život a prácu brata farára, ktorý už pôsobí na Vrbovciach asi 20 rokov. Nasledovné videá sú natočené amatérmi, dobrovoľníkmi a ja ich chcem zo srdca poďakovať za ich čas strávený natáčaním videí. Moja úprimná vďaka patrí občanom dediny Chvojnica, ktorá je súčasťou Vrbovčanského zboru a kde sa aj Farma 3 natáčala. A ja im ďakujem za ich odvahu vystúpiť pred kamerou na podporu nášho brata farára. Myslím, že ich odhodlanie hovoriť pred kamerou zaváži viac ako samotné video, pretože niektorí ľudia nikdy pred kamerou nestáli a mnohí neboli vopred pripravení, ale sú ochotní postaviť sa za nášho brata farára, keď je treba. A to je vzácne. Väčšinou iba najbližší členovia rodiny sa dokážu odhodlať, postaviť sa za vás a obhájiť vás napriek možnému kriticizmu alebo dokonca aj postihu. Častokrát sa stáva, že keď je človek v problémoch, aj tí najlepší priatelia, dokonca aj členovia rodiny, sa boja ozvať, alebo dokonca odrazu jednoducho vás nepoznajú. To, že sa ľudia v našej dedine odhodlali postaviť za brata farára, znamená len jedno. Tak ako to vystihla Anka na konci tohto videa, on je jedným z nás, on je náš a my si ho nedáme. Prosím, pozrite si nasledovné videá.